Kamoši, omylom som to zase vypol. Omylom som to vypol. Počkaj, ja si to tam dole. Tak. Buď viac Chipmunk s nečakaným úložným priestorom. Buď viac rock s veľkorysým. Príď na testovaciu jazdu k najbližšiemu predajcovi Škoda. Škoda. Nosné auto. Káva dobrá, všetko dobré. Vychutnajte si kávu prémiovej kvality na OMV. Už ste si Bila. stiahli Bila bonus aplikáciu? Ne. Ja si ju nakupujem stále. Mám v nej zľavy, získavam odmeny, extra zľavové kupóny, hry a super toto? výhry. Pridajte sa Aj my to máme kúpené? bonus, ktorý minulý rok Tak ja to mám ušetril spolu kúpené, viac no. ako 20 miliónov eur. Stiahnite si aplikáciu Bila Bonus a nakupujte výhodnejšie. Bila, v kvalite sa vyznáme. Bila. Ja tú apku milujem. Už ideme. To čo je? Čo to, susedko? Priniesli ste si elektrínu? Ale to ste nemuseli. Z SPP máte na celom Slovensku elektrínu aj plyn. Pridajte sa teraz k nám a dáme vám uvítací benefit až do výšky 50 eur. SPP. Len prosím vás, nechci... Otvorte deťom účet cez mobil so svetovou inováciou. Prvou detskou blikajúcou kartou. Budúcnosť je vaša, Slovenská sporiteľňa. Už to ide, kamoši. Naše tradice To vycházejí je z ono. dějin. Kung fu, A to nebude ono. karate. Strom roste silný. Tá smana nebude. Vy jste znal pana Miyagiho? Nejsem tu kvůli sensei Miyagimu. Jsem tu kvůli tobě. Už brzy. V životě řešíš jedinou otázku. Som išla na Minecraft. Máš za něco bojovat? Nebo ne? Li je pro mě, čím jsi byl ty pro sensei Miyagiho. Spojení rodin tvoří nový příběh. Dvě větve a jeden strom. Karate Kid legendy. Už brzy pouze v kinech. Toto asi bude ono. Zadržali sme skutočne nebezpečný experiment. Tak kde je? Toto je Stitch. Snaží sa nájsť policajnú loď. To je Stitch. Vzal si červenou. Ktorá odporná planéta sa ti ocitla na muške? Tada, hviezda! Želám si priateľa. Toho najlepšieho. Čo to je? V máji. Je taký rozkošný. Teraz ho máš na starosti, jasné? Sľubujeme. Spoznáte Stitcha. Ja viem, že to je Stitch. Nie! Stráž si ho! Hej, čo to robíš? Na stole žiadne psy. Určite je to pes. Hej! Tu veci nenecháme. Hana je rodina. Nie
rodina znamená nikoho neopustiť. A nezabudnúť, ja... Stitch zlý. Občas rodina nie je dokonalá, ale to neznamená, že nie je dobrá. Dobre. To by si asi nemal piť. Agent Cobra Bubbles. Musíme chytiť modrého psa. Nie, počkaj. Lilo a Stitch. Nie, nechci, aby som napočítala do 3, Stitch. 1, V kinách už v máji. Tento štvrť roku je najhorší z triedy. To si videla? Bolton film uvádza, vážne neviem, ako by prázdniny strávené u mojej matky mohli čokoľvek vyriešiť. Budú mu inšpiráciou. Môžeš mi priniesť z lesa trochu dreva? Prosím. Tento rok. Na vás čaká budnutelné stretnutie. Po filmoch Vlk a Lev, nečakané priateľstvo, Mia a Bielý lev Máš hlavu ako mesiac. Asi ti budem hovoriť Moon. a Ela a Čierny jaguár. Prichádza príbeh Gilesa de Mestra, začiatok neuveriteľného priateľstva Ty si za 100 priateľov. a pozoruhodné dobrodružstvo. Nie! Moon! Oni zmizli. O čom to hovoríš? Deti, aj tvoja matka jednoducho zmizli. Počkaj na mňa, nepanikár. Pre celú rodinu. Prežívame tu spolu. Panda Faja. Možno by som ťa mohol napodobovať. Bohemia Motion Pictures a Continental Film uvádzajú Ahoj, vole. Tom, sme tu! Vítajú nás! Nie je pre nás. A prečo by nebolo? Strýko Nail nepríde. Tak poďme za ním. Čo? Máme adresu. Do Kalifornie sú to tisícky kilometrov. Pôjdeme vlakom. dvaja súrodenci Vlak odchádza o 5 minút. Náš zázrak. Sú siroty. Ako my. a ich nový kamarát Nerozpráva? Jeho oči áno. Smeješ sa, teraz sme už vážne kamoši. Pardon. sopliek jeden cestujú v ďalekej divočine za novým domovom. Nemôžeme Kamoši, ich trošku my chceme Minecraft, ne Nie, kamoši? to nie je dobrý nápad. Dáme pánové, toto preskočíme, okej? Práve... Dobrý. Počkajte. My, priatelia. Prečo rozprávaš tak pomaly? V kinách od 8. mája. Kamoši, my chceme Minecraft. Toto asi bude ono. Myslím si to. Toto asi bude ono už. Oh. To sa už bude ono. Pojďte. A ešte kamoša, tam je pánové, už to asi pôjde. Nemôžeš to nahrávať. Dva, jedna. Pomoc.
Ahojte, kamoši. To ide, kamoši. Oh my god, to je jak to isté. To je ten istý zvuk táto. Overworld. Najväčšie pieskovisko, aké si viete predstaviť. Je plné veľkolepých príbehov. Sú ich milióny, miliardy. Tak to sa napájam. Ale hádajte čo? Tento je celý iba môj. To je Steve. Volám sa Steve. A ako dieťa som túžil byť paník. Ale nepodarilo sa. Vypadni, sem nesmieš! Tak som urobil niečo strašné. Vyrástol som. Hej, to som ja. Rovnaké tričko, rovnaké gate. Jediné, čo mi chýba, je moja duša. Ako som sa sem dostal? Nechcem predsa predávať kľúčky. Ale potom som si spomenul. Presne tak. Páňa! Tak som sa prichystal na poriadnu robotu a vydal som sa hľadať, čo mi chýba. A tentokrát ma už nezastavia. Konečne som sa tam dostal. Cítil som dobrodružstvo. A tak som kopal až do odpadnutia. A našiel som dva záhadné artefakty. Túto vecičku a túto cool vecičku. A keď som dal tie dve vecičky do seba, presne tak, otvoril sa portál do iného sveta. Do Minecraftu. Do Overworldu. Do Minecraftu. Z Minecraftika. To miesto mi vyrazilo dých. On je Minecraft. Nikdy som nič také nevidel. Wow! Bolo to miesto, ktoré som hľadal celý život. Svet, kde všetko, čo si predstavíte, viete spraviť. Toto je môj prvý dom, môj druhý dom a môj tretí dom postavený z ovčej vlny. Rúžový dom. Život bol super. Teda okrem noci, čo bolo asi každých 20 minút. V takých chvíľach som si želal nebyť sám. A v tom som to začul. Vytie priateľstva. Popravde, to bol iba vlk, čo ma chcel zožrať. Tak som ho skrotil s tehennou kosťou. Čo tá kostička? Áno. Dobrý havo. Denis, rád sa necháš krapkať po frňúziku, čo? Denis a ja sme boli nerozluční. Všetko sme robili spolu. Postavili sme majstrovské diela. Čím viac som staval, tým lepšie mi to išlo. Denis, sleduj to! Vítajú Steva! Našťastie pre mňa, pandy sa radi bavia. Aj kravy. Čo je? Život nemal chybu. A roky len tak leteli. To je starý. No jedného dňa som narazil na zvláštne zrúcaniny
a podozrivo To je aj nápadnú Minecraft. troflicu. Toto. Kresadlo! Denis! Denis! Ukázalo sa, že sme otvorili portál do úplne novej dimenzie. Do Netheru. Nebola tu žiadna radosť ani tvorivosť. Len úbohý hlad po zlate. Denis! Tí barbarskí piglini pod vedením Malgoše, piglinskej bosorky, ktorá tu vládla, vyťažili tento realm až do dna. Kto si a prečo si taký okrúhly? Pusti toho psa! Toto mi stisne, ok? Nie, ďaká. Vezmem Teraz sa si vás uvidíme v obom. ďalšom Aj tú časti. bulu. Čau.